Toto je asi najmätúcejšia karta, ktorá kedy bola vydaná. A možno máte v zbierke jednu vzácnu kópiu. Prvé vydanie Base Set Machamp. Karta, ktorá je dnes tak neuveriteľne zavádzajúca, že s ňou majú problémy starí, ale aj noví zberatelia. Pretože aj keď sa zdá, že ide o vzácnu kartu prvého vydania, Machamp bol vždy vytlačený s pečiatkou prvého vydania aj napriek tomu, že má 5 štandardných verzií. Ako teda zistíte, ktorú verziu máte? Poďme si to rozobrať. Skutočné prvé vydanie Machampa je s okrajom bez tieňa, vďaka čomu je oficiálnou súčasťou skutočnej sady prvého vydania. Potom je tu prvá edícia Unlimited Version, ktorú spoznáš práve podľa tiena pozdĺž okraja. Tento Machamp je najbežnejší a najmenej cenný. Rovnako ako v Unlimited verzii je tu aj UK print a jediným rozdielom v týchto dvoch kartičkách sú autorské práva na spodnej hrane, ktoré zobrazujú rok 1999 až 2000. Ak ste dostali svojho Machampa z CD štartovacej sady pre dvoch hráčov, mali ste tu tento variant, ktorý obsahuje vzor Cosmo Holo. Existuje však jedna výnimka z pravidla. Ak máte jednu z nich, tak sedíte na slušnej kôpke peňazí, pretože jeho hodnota dosahuje cenu 15 až 30 tisíc dolárov. Iba jeden jediný krát bol tento Machamp vytlačený bez holo vzoru alebo pečiatky prvého vydania. Kartička je ľahko identifikovateľná podľa červeného okraja na zadnej strane karty. A je to Machamp z Trainer Deck A.